Ty si tak rozumný dievčat, ja si skôr to pochopil, čo mám ja. Ja na ruky, lebo ja cement som babral. Nie, ja som ten cement babral, ale za to. Vieš, to vápno mi chvapne. Takže karpy. Do výšu a stále na je chybero všech dalek potravé. Jako? Ne, to zoberte, to nechte. Na čo máte? Ja mám v oklasti, Martin, to je prakticky. Ja to oheň, to už počakať na kúra. Ja a druhá strana řekni neláče. Zlatý údolí, zlatý údolí. Daj jej! Ne, nemôže, lebo bola by zlá. Ale ho, ja som vám a už to vypila. Majko, a jak to asi dostala? Na meninky? Ahojte. Ja som si povedal, že ahojte. Ja je hovorím im. Kam idete, deti moje? Ahojte. Chvala Bohu. No cigán, poď, ideme na to pivo. Aj pol lecích si už môžem dať. Chimérov všech dálek modravej, zlatý údolí, co je... Tak áno, pivo píte, mal som tam len pedl. Čo, vodu budete piť? Ne? Ja tam už nemám nič. Ja? Stává strana drobná jak. Ti už hrieva. To by si nedovolil. Nikoli z Molidom. To keby sa stalo, tak máš výpalenú dieru. Ne dieru.